Môžeme ten bavorák poprosiť. Ja nie bavorák. Takže tu máme našu triedu. Janko Veselovský. Dobrú chuť. Pán Napchávač. Akurát si má, dobre chytil. Tu je Marika, ktorá teraz chce vedieť iba o tom, čo sa objednáva a tiež do seba tlačí. Dobrú chuť. Tu točíme video. Nemusíš, vôbec nemusíš sa akože. Tu nám máme Alenku. Jasne, jasne. V pohodičke. Tam máme Silviu, ktorá je trošku ďalej, tak si ju priblížime. Tam vládol Silvia, ale to je video. Jasne, jasne. To je Maťo, ten o ničom nevie. Maťo si určite ešte jeden dá. Maťo chce byť stredobod pozornosti a zakrýva Miloša. No, takže Miloš nebude. Tam máme čašničku. Potom tu je Marcel, ktorý je vedľa Miloša, ktorý... teraz ho vidíme. Maťo ho opäť zakrýva. Dobre robíš, že by sme vedeli mená. Jasne. A však počkaj. Tam máme Janku, ktorá si teraz pije. A Monika tiež pije. Dobre. No. Hej. Normálne tu zamávajte. No super, jasne. Toto je naša Anička. Ups, nemôžeme dole zoomovať, lebo... Katka. Tu máme Broňu, vysmiatú. Tu som ja. A ty si kto?